Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále Uhry Kingdom Come Deliverance. Máme tu na quest, už tuším tretí, chátra. A máme zabiť veliteľa. Takže, to na už to je, a to na ako pozerám, tak to je nejaký ohník, takže tam by mohli byť. Tak ja zasadnem. A skúsim sa na to pozrieť. Že kto čo tu je. Mohol by som sa aj plížiť radšej. Už začína slnko vychádzať. Ty stany. Otraviť vína. Nemám otravu. Spadal ma. Hey. Who's there? To arms! Get over here! Watch out! Tired of life, are you? Ah! Are you? Yeah! Over here! Ooh. Where is everyone? Quick! Please be alone! Watch out! Alarm! Over here! Where is everyone? Quick! Ooh! Czy się nam zalza? Oh, are you? Cvaj. Vážne? Bring it on! Dobre. Zasadil. Keď ten druhý sa tu nám motá. Dobre, druhý. Bugger! Is that all you got? No poď. What's the matter? Come on! No, dýchaj. Z boku. Koniec, má ten štít. Au. Som sa k nemu natlačil. Kurva, fix. Dobre, obrat nás. A však dávam kryt. Hey! You're here!
Ty ale... Kde je ten lukostrelec? Ako zruším zamerenie? Cvecle. You'll get what's for. Podnik ako ten postel sme už fakt vytača. Au. Dobre, dávaj. Ten stvor dostal. Už jeden, jeden zásah. Dobre, tu nie. Ostrý veliteľ. Kde je ten lukostrelec? Kde je? Čo som slepý? A tu je. Máš. Ucho. O, 350 zlatých mi. 324. Lepka šupina, tá paklíče. Mince má nejaké. Neviem, obyčajná voda. Kašu na teba. Lapka. Ucho. Je to ten, ten kapitán. Šlap krytý. 196 rukavice. O, tu na. Tu je štít. A meč to nemá. Ukáže, akom stave je ten meč. No ale 450. A to mal mať lukostrelec nejaký luk. Lapka. Kde má luk? To nič. Takže im toto ešte poobzerať. Nič. Koľko som ich zabil? Ani som to nerátal. The answer to my prayer. Enough! I yield! You hear? I... Takže... Počkaj, počkaj. Otravené víno, zvedná lapka. Ucho lapky... To nič moc nemám. A, zajačí meso. Dobre. Ucho, luk, to je nič. Spolivý pomocník, luk. Jako? Jeden, druhý. To som obral? Samozrejme, že nie.
Tak. Poviem kančí zub. Však z lásky. Dobre. Skúsim si spať. Na hodinku si predriemiem, že môžem sa vyzdraviť. Dobre. Aha, viac nemôžem spať. Takže dám sa troška do poriadku. No, takže tu na fešakov sme pobili. Už sme na tom troška lepšie. Truhlo. Jejda. Toto sa zmenilo. Aha. Takže... tu... Dčko. Jupi. Nič. To je s... Česák bojový. Ešte pozriem. Čo to tu mám? Hej. 180 spolehlý pomocník. Takže to je jeden, tu na je druhý. Kapalín. Kúža z divočáka, to sa zíde. Tu má tiež nejaký meč. Kávo je s vínom. Stále mi berie to víno, nechci zbrať ten meč. Ach. Tento má čo dobrého. Kože divočáka, šípy. Kde ten meč máš to na štve? Už. Dobre. Takže, to nás mi to vyčistí. Aha, to mám. Čo tam sa nedá pobrať? Takže to sú traja. A tu na potom som ešte zabil... No, tu sme to zbehali. Tu by mali byť traja. Jeden... na okostrelec. Či lučišník. A tam je. Tam je lučišník. Lapka. Ups, všetko. Áno. Najdrahšie nám 132. Budem aj toto. Vzajme viac vina. A luk. Však strieľal z luku. Kde má luk? Nemá. A tu na tým ich kapitán. To som zabil tu len niekde. Hm? To už sme tu luku tiež niet. Odplazil sa. Kde je? Tam je náš kôň. Až by sa vážne zmizla tá mŕtvolá. To sa mi chce veriť. No nič. Kašlem na to. Jednu mŕtvolu som stratil, či dve. Ešte to nepozriem.
Tak. Co tu je? Tak poď, koníko. Počkaj, som si musel čosi vyložiť. Som priťažený. Takže... Toto napríklad... Persona. Tvoj kôň už viac neunesie. Takže niečo zo 4 kg. Aha. 4 kg. 90. 162. 58. Tak to akože z divočaka. Takže toto zahodiť. Dobre. Ale nasadí na neho, nebískaj. Ešte sa pozriem, že koľko je v tom koni... Ale však moment. Koň by mal... Koň je prázdny. No. A vrátime sa k Bernardovi. A sme to odozdali. Takže šup. Dobre, no takže ešte máme dva. Tuším. Ja teraz nemôžem. Tam máme tú ľahkú devu, ktoré máme ten šál nájsť. Zastaviť sa. Escape. Ten šál a potom ešte koňa máme ukradnúť. A nejaký ten pestný súboj. Zasadneme. Chcel by to navštíviť nejakého doktora. God almighty, something happened to you? Did someone steal your fancy clothes? I've taken care of the camp. Where's the proof? Here it is. Pleased to hear it. And that's not all. There's some trouble on the road super. To Sassau. There's most likely another camp thereabouts. Understood. Dosť dobrý. I have some trophies. Let's see. Good. That's how to treat the bastard. I'd like to train a bit, just lightly, with practice weapons. No, don't miss any. Let's get to it. What weapon would you like to try? You got a bastard sword, a short sword, you can fight with poles, whatever you fancy. I'd like to train with a short sword, like a proper knight. I've just done its own. Right, lad. Grab your piece, we'll get stuck in. Vážne? Au. Ako to on čil, že? Pravý. Au. Nie všetko sa dá vykryť.
Či, že triky napríklad. Dobře, Jiri. To čo bolo? Každé sa až mňa úroveň? Končíme. OK. Takže pozrieme sa na to, že čo sme všetko pozískavali. Hráč. Vlastnosti. Takže... tu máme hlavnú úroveň. A môžeme si pridať... to zo spodu začneme. Vzdelanec. Kvečkom. Zvýši úroveň čtení o 3, ale sila bojová zdatnosť poklesne o 1. Tichá voda. A ďalej, že tam nejsi, získáš bonuska prížení, ústva, úkor sily a výrečnosti. Na ten vzdelanie, že zvýši čítania o 3, ale sila bojová zdatnosť poklesne o 1, čiže vlastne 3 body získam, ale 1 stratím, a 2 stratím. Súraz, dováš prednosť hrubé sily pred sledem, získáš bonuska silu, ale pustí za charizmu a výrečnosť. No to nebude hľaká. Myslí boj. Sečné zbrania. Takže, čo tu máme? Aha, to sú tie všaké ťahy. Zľava z dola bod. Zdola sprava bod bod. Ľava, pravá, dolná, pravá. To by šlo? Pokojím sa rôznych stran, aby protivník zmátl, máš lištiť. Zvýšľujem to na nej. 5 protivníkov, kľúte rýchlym útokem. To by šlo? Ako tie kombinovanie s tým bodaním mi moc nejde, takže dáme to tak. Dobre. Sekery. Aha, je prvá úroveň. Sečná zbraň 10. Super. Že to na vlastnosti mám v... Aha, vlastne asi som si ten jeden bod tam nechal. No, no. Silná, to dobre, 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 dobre.
úplne prázdne questy. Takže zatra ďalšie je tuná. No ale to si asi necháme na budúce. A idem sa vyspať, lebo som úplne rozbitý na kašu. Takže plné koníku, ideme domov k Tereske. Ale že by som sa ešte zastavil nejakého doktora. Je tu na doktor? Hospoda, myslivec, kovár, kupec, apotekár. Takže to celé na meste dole. Poď. Heavens, lad. You're looking bright-eyed and bushy-tailed. Last time I saw you, I thought you were ready for the priest. To be honest, I'm still not really feeling myself. Oh, get on with you. You have a good, strong frame that can take a beating, so be a man. About that debt. Here you are. Thank you. I'm glad to see you're a man of honor. Is there anything else I can tak, do? Tak, dlhý treba platiť. Vyliečiť. Would you teach me more about alchemy? Certainly. I'd like to practice the basics. Alright, but it'll cost you. Now, pay close attention. Bez problémov. Happened to you? You look like you've been assaulted. Musím obchodovať, možno alchymistu sen. Hviezdička znamená, že to knihu sme ešte nečítali, takže tu si kúpime. Takže vložiť do košíka. Nebudlák Ezop. Sú však nejaké nespel z múka, obvazy, pampelišky, proti. Ezopa. Mazání na klouby. Mluvku, nespel z proti spáce na spesička. Živu vodu. To by sme potrebovali, na to už peniaze nemáme. Rolík, samohonka, spánek, sol. Živá voda, budem byť. To by šlo. Zlepšiť to vydrž na 10 minúti. Dobre, takže košík. A kupujeme. I'd like to discuss the price. Smluvať. Well, we can try it. Alright, so. Tak. No. A stráž v obchode. Ja by som potreboval nejakého doktora. Kto by ma vyliečil? Ja som zabudol, že kto to nedokáže liečiť. Takže ešte raz mapa.
skistu. No, aktivita. A nič. Idem domov, ľahnem do postele a vyspím sa z toho. Takže šup. Ura, pešek, sem poď. Ty starého vedo, kde si sa flakal? A čo máte všetci s tým, ako vyzerám? Takže predať toto. To, ktoré je lepšie? Toto. Moment, ne. 51, tamto je 87, to je len... Jasne, toto predáme. Meč. Šinky. No, tak to je slabšie. Neznámy lekvár. Paklíče. Rukavice. A tie sú horšie. Stihodný prsteň. Všetko varné mäso. To je všetko? Šiklecký strieborný prsteň. 3? A predám. To je už 1000. Čo sme tak kúpili? Mapu pokladu. Toto možno ešte nemáme. Stále to je vehra. Takže predať. Košík, čo nepredáme. Meso, toto je... Toto nepredám, to potom... Tak. Let's have a word about the price. A zmluvať s cenou. Well, we can try it. No ja by som sa za to... Ups, are we agreed? Ustať. 1000. Close. Drop the price a bit more and we'll shake on it. Aye, that would do it. Dobre. Takže popredali sme nejaké veci. A idem spať. Som hladný. Hlad na 76, takže to je v pohode. Takže musím sa len vyspať. A zároveň, keď žijem spať, tak mám tu na knihu, ktorú by som sa chcel naučiť. Ďakujem tú knihu. Tu má. Zhodiť pes. Čist. Super, no úroveň čtení. Takže hráč.
Wziąć. Akurat na nowy uroń. 15. Czteniu co na 6. Dobra. Także to było pierwsze wszystko. Także urobiliśmy dalszy quest. Dostaliśmy go. Troszkę jsme si nakupili, zjistili jsme, kde byl pešek, vlastně zjistili, vrátil se konečně, popredali jsme věci a jdeme spát, protože jsme celý krvavý. Takže dobrou noc, sladké sny, já se na vás těším zase na budoucí, takže majte se krásně, píšte básně, lajky, komentáře, sdílení a ahojte.